Držitelia preukazu fyzickej osoby s ťažkým zdravotným postihnutím používajú tento preukaz výlučne na Slovensku. Nemôžu si nárokovať výhody v zahraničí. Európska únia už uvažovala o vydaní preukazu, ktorý by platil v celej Európe, ale naša krajina sa nezapojila do tohto pilotného projektu. Organizácia muskulárnych dystrofikov však odporúča pri vstupe do galérií a múzeí informovať sa na zľavu ZTP. Zväčša ju poskytujú. Parkovacie preukazy sú medzinárodne uznávané na základe Viedenského dohovoru. Zo 128 zmluvných krajín vzájomne uznáva tento preukaz 75. Organizácia muskulárnych dystrofikov upozorňuje, že aj napriek tomu je potrebné sa informovať o prípadných odlišnostiach pred cestou do zahraničia. Preukaz napríklad neoprávňuje bezplatne využívať spoplatnené úseky ciest v zahraničí.